Zdraví vás Kingston, moje meno je Adrián. Moje meno je Šimon. A my vás vítame u úplne nového videa. Dneska to je Minecraft. Je tu aj Aďo v Minecrafte, len... Čakaj, tu som, ej! Tu je, Tato som ja. Tu a je. toď sa. Na čo? Da. Zahrajme si dvojku. Dvojku. Sme na gamerovom serveri a zahráme si TNT Run. Ty. Jaj? Ale myslím v dvojke, poďme si to urobiť v dvojke. Nie. Dobre. Jedným prstom. Dobre, pomená, Spider. Dobre. Už sa hrá. Takže čakám na teba v lobby. Dobre. Budeme natáčať aj viackrát Minecraft. Možno urobíme aj sériu, na ktorej budeme hrať normálny survival, zahráme si cez LAN a uvidíte. Však možno urobíme sériu, možno s nejakými modmi, možno bez modov, nevieme. Možno s modmi, neviem, či mám ešte tie mody, ale hádam, hej. Takže, spadol. Takže, biu a ideme. Kam ideme? Na. YouTube, vole. YouTube. Gamežík, vole. Možno je tu aj gamer, what? Napíšem tu, akože je tu gamer. Nerob si sa srandu, čak tu je. Je tu gamer. Ale niekto mal podobný skin ako gamer. Gamer tu je! To iba taký skin, ale to je jedno. Kde? Tam, pozeraj, vole, on tam po okraju. Nie to gamer? Nie. Možno to je. Není to gamer, lebo gamer má skin gamera a volá sa gamer. A on má iba skin gamera. Aha. To si mi moc pomohol, keď som nepochopil. To je jedno! Ja som skoro na Pedrovi. Ja som na Pedrovi. Hej? Volám jediný. Ja som na Pedrovi. Padol. Vôbec. Ja som nepadol. Poď sa kúkať na mňa ako dole. Nejdu. Ako duch. Ja te seru, vole. Neser ma, vole. Dobre, padol som. Ideme. Pustil si stopky, hej? Dobre. Už túto mapu Už toto natáčame asi tak po 44. krát. Poď na ten Levodos. Hrá sa tam. Nehrá. Asi, že by mi to nepísalo. Already running. Pardon. Nechcel som. Spiderman. Snažili sme sa natočiť Halus. Do Riči. No rýchlo. Kam? Na YouTube. YouTube. Hrá sa, ty debil. Tak speedrwebs. Speedr. Jo. Speedrwebs. Ja sa idem nájsť svoje krídlo. Á, už sa hrá. Asi prd sa hrá. Ty sa hráš. Dobre. Nehuč mi do ucha znova. Takto si daj radšej mikrofón. No ale pohodne, 10 sekúnd. 9, 8, 7, 69. Už sa hral? Áno! Cerka to! Ja tu nemám odpočítavanie. Lebo som stlačil F1, to si mi fantasticky urobil. Sorry, bro. Sorry. Hej. Nie, iba som sa teraz prepadol dole kvôli tomu. Ak bežím, ale tak rýchlo úplne. Keď tlačíš dvakrát. Ale to úplne rýchlo, čum. No, skáčeš pri tom. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Vypadol som zo sveta. Poďme si zahrať dáčo iné. Poďme na hide and seek.
Ja spievam a natáčam. No, dobre. No, poď. Von. Kam? Na hide and seek. Sa ti vraví? No, čo ti vraví? Choď rovno. Tam a klikni na to. Lobby! Aha, pro odchod napíš to lobby. My sme maniaci. L-O-B-B-I. Na 6 lobby. Na 6 lobby. A hide and seek. Si kúpim VIP asi. Ako sú ku mne to tak. Hoplajs. Čo som spravil? Obchod, vole, obchod. Ja chcem ísť pre... Lobby menu 6. No, slačte ešte raz. L-O-B-B-I. Ježiš, ty si. Som na lobby 6. Som na lobby 6. A teraz klikni. Som na lobby 6. Nie si. Až teraz. Tu som bola, ale nevadí. A kde si ty? Pri hide and seek, vole. Hide and seek. Kde? Tebe... Aha, Hennessy. Dobre, tak Hennessy. Hennessy nejde. Ide, však tam chodia ľudia. Čo keď tam chodia ľudia? Nejde. Nie? Som tam teraz. Tak zahráme si, čo si zahráme? Zahráme si Annihilation. A to dlho trvá. Zahráme si. Tenteran. Survival Games. Yes. Tak dobre. Poď na Tenteran. Tlačia sa do lehovo... Čo sa im rozečí? Ale je to gamer! Pozri. Je tu trápny gamer. Ja urazujem Gamesika. Dvaja na strome. Dvaja na strome. My už budeme musieť končiť, lebo nie sme prihlásení na Bandicame, takže... Nerobím reklamu. Koľko natáčame? 7 minút, 8. No, tak ešte pol minúty. Dáme pozdrav pod na strom. Ne. Áno. To chcel byť pri Gamesikovi. No, dobre. Pomoc. Pozri, ak hram. Čakaj. Ak sa ide preč. Tak pod na stôl jak rebel. Tu nie je to tabulka, aha, Tenteran. Dobre. Tu ťa čakám. Kde dáme pozdrav? Pozdrav dáme v dverách. Nie nič mimišku. Dobre, dáme medzi dverami. Kde si, vole? Otvor ešte dvere. Ne, poď sem. Otvorí ich, nie to dobre vyzerá. Dobre. A poď pri stenu. Dobre. Lúči sa s vami King Style. A čaute. Čaute.